Nazdar bazar, vítam vás všetkých u svojho nového videa z hry War Thunder. Dneska budem natáčať Francúzov vozidla. Vidíte, že to je jeden tank vyskúmený a vo výskume som na tom asi, že takto. Čiže robím to len na požiadanie svojho kamoša. Čiže určite si zoberte nejakú dobrú mňamku, pohodlne sa usate a vidíme sa v bitke. No ako prvú máme mapu Kubaň. Ja som si zobral toto tu, ani neviem, jak sa to volá, AMC-35. To mi určite veľa povedalo. Plus je tu francúzsky dubbing, ktorému skoro vôbec nerozumiem. Ale však stáva sa. Na Ačku už sú, hej. A prevedieť. To je tak strašne neobratná blbosť, proste. To je proste krabica na pásoch. Ale však čo už, no. Ja som si vybral, že chcem hrať s týmto tu. No, nie že nechcem, že chcem, ale že musím. Ale že s tým hrám, to je moja chyba. Nevadí, skúsim výsť sem hore a som zvedavý, čo sa stane. Ale to ide tak strašne, to je 6 km za hodinu. Reálne to moja babka beží rýchlejšie. Aha. Super. Čiže som si, že tento tank si povedal, že dneska ne. Veľmi cením. Veľmi cením. Tam niekoho označili. Aha, BT7. Akurát, že som nič netrafil. Reálne ja som tak strašne ľahký cieľ, lebo ja sa skoro vôbec nepohybujem s týmto tankom. Tam je BT7. Akurát som zaliezol, takže ju neviem trafiť. Nevadí, teraz tu idem hore a tam niečo strieľalo. No, otačaj. Ale čo? To kde je? Táp alebo kde? Kritický zásah. Super, teraz zalezie a už ho netrafím. Ale čo? No, Daimler. Ani neviem odkiaľ, ani neviem čo. No, z boku. Ach jaj, toto je taká strašná hovadina, tieto tanky. Neviem, prečo som sa na to dal, ale však dobre. Nevadí. Aj také veci treba. Myslím si, že od francúzských tankov si dám na dlhšiu dobu pauzu. A vrátim sa späť k Japoncom. S Japoncami sa mi dobre hralo. Aj keď viem, že to boli také videá, že poďme na jahody. Všetky moje videá budú teraz také, že poďme na jahody. Ale smola, no. Smola. Až tak dobre hrať tú hru neviem. Aspoň skúsim obísť, skúsim použiť úplne, že giga super nápad, že obísť ich. Som zvedavý, či niekto dostane rovnako giga super dobrý nápad. Alebo to len ja. Dostávam také dobré nápady. Tu, hej, niekto má byť. Okej.
OK, tak počkaj. Vybavíme to takto, hodím mu tam artilériu. Ako to nepomôže, tak potom neviem. Vyzerá, že je kaput. Ale neviem. Tak artiléria to vyrieši. Dobre, toto už nemohol prežiť. Ak toto prežil, tak ja to neprežijem. Jej. Ja tak strašne neznášam týchto Francúzov. Snad to bude nejaké rýchlejšie. Toto sú tak strašne na prd tanky. Fuj, nie, nikdy viac. V živote. Francúzov nikdy. Dotočím toto video a Francúzov odstraňujem zo svojho portfólia tankov. Fuj, pre mňa za mňa radšej už aj Talianov jak toto. Francúzia tanky, ty kokos. Nádych, výdych, nádych, výdych, nádych, výdych. Dobre. Vyzerá to tak, že toto je niečo rýchlejšie, čo by bolo schopné niečo spraviť. No tu niekde by mal byť ten Marder, nie? Mŕtvy, oko za oko. Ha. Mŕtvy, alelelelel, oko za oko. Elelelelel. Na úrovni nezáleží. OK. Vyzerá, že je toto čisté. Respektíve nemám na výber, či toto je čisté alebo nie. Je to jediná vec, ktorú s touto vecou môžem spraviť. Skúsiť obsadiť túto. Okrem toho je tento tank fakt, že nepoužiteľný. A toto je, že nepoužiteľnosť strašného kalibru. No chlapci, a čo teraz? Teraz som chytil spodok. Prečo nie? Poďme na Bčko. Lebo chcem. Ach jaj, štuka, no prečo nie? Štuku mám veľmi rád. Juhu. Našťastie toto sa už rozbehlo, aj tieto bomby. A netrafí ma nikto. Nemá šancu nikto. Haha. Dobre, to nevadí. Tak, 500 librov, keď som už nezdrhol. Nevadí, stáva sa. No nič, vidíme sa v ďalšej bitke. No, druhú mapu máme mapu Sinaj. S kým hráme? Nemci, Francúzi, Švédi. Čiže nerealistický. OK, chápem. Francúzia a Afrika to by ešte sedelo, ale Francúzi s Nemcami... To si myslím, že sa tak skoro nestane. Pretože Francúzi a Nemci sa majú strašne radi. Kto vie, ten vie. A toto je tak strašne pomalé. Reálne ono to nič neodrazí. Prečo to je také ťažké? To je také ťažké hovedo. Ono to ide pomaly. Ono to nemá pancier, ono to nemá nič. Ono to proste nefunguje. Ono to nefunguje tak, jak by malo. Aj keď tých Francúzov nič nefunguje tak, jak by malo, ale aj tak. Prečo by to niekto robil dobrovoľne?
Ja som chcel raz vyskúšať týchto Francúzov a ja nemusím znova. Aha. Reálne však ja toto ani nevidím. Odkiaľ? Odkiaľ, okej, fajne, fajne. Fajne, fajne. Odkiaľ to stušiu? Čo ja viem? Tu dole bol niekto, nie? No, už není. Fúha, fajne levituje. Připojení k serveru bylo ztraceno. To fakt? Wi-Fi no mám. Okay. OK, vyzerá, že už je všetko tak, jak má byť. Tam je BT5. OK, vyzerá, že to práve odpálil. A tam je. Lenže toto tu tak strašne neznášam tieto francúzske tanky. Dobre, ukludníme sa. Nádych, výdych, nádych, výdych, nádych, výdych. Nádych, výdych, nádych, výdych, nádych, výdych. Nádych, výdych, nádych, výdych, nádych, výdych. Nádych, výdych. Dobre. Aha. Obsadzujú nám C-čko. Tak my tam hodíme kamarátov. Prečo by sme to nespravili? My máme predsa kamarátov radi. No dobre. Aby sme šli teraz. Poďme na C-čko. To sa mi tak páči, že C-čko. Alebo sa tu zakempíme a tuto pôjdeme kampiť. Hahaha. Kamperské svine budeme. Tam je nejaký hydroplán. Ten by sa mohol dobre zostreľovať. Akorát sa to nízko kalibrovku, ak niečo trafím, tak to bude riadny zázrak. Nevadí. To vyzerá. Haha, trafil som ho. Sranda. Kde je ten hydroplán? Dobre, nabito. A šijeme to tam znova. Netraf ho už. Ale však ho už traf. Let's go. Dobre. Našťastie ma netrafil. Dobre, let's go. Toto. Normálne pro play. Toto bolo fajné, toto som si užil. Toto by malo byť
AAčko si myslím, že toto tak vyzerá, že AA. OK. Ještě, že ten kanál neexistuje a tak rýchlo prebíja. Toto vyzerá ako dobré miesto, kebyže tu chodia. Aha. Tam to asi netrafím, čo? Dobre. Tak mi ho vyžere. Nevadí. Vyzerá, že už úplne nedajú nič. Počka, tam je ešte jeden. Ho. I-16, hej. Jaké moderné lietadlo. OK, vyzerá, že bude po ňom. Som zvedavý, že či sa ešte niečo stane v tejto bitke, alebo toto už bude len také kemperské. Tam vyzerá, že niekto je, ale... Vyzerá, že sa už na nič nezmôžu. Čo akože, mne to neprekáža, ja mám ešte jeden tank v rezerve. A jedno lietadlo som zničil, koľky som. Dobre, som v nižšej polke, to nevadí. S francúzskými tankmi môžem. Toto sú také strašné plečky. Toto je úplne, že ištenem píštenem tank. Ale však čo už. OK. Tak vyzerá, že už sa nič nestane. Tak si poďme aspoň zakempiť na spawn. Lebo prečo nie? Už je tak všetci idú len kempiť na spawn. A s touto plečkou aj tak nemám veľmi čo robiť. Lebo toto, není to rýchlo. Ale teraz je to náhodou celkom naspídované, teraz sa ide, že až 30-kou. Táto plečka sa prekonala. Čo ti rád? To ide jako rýchlosť. Normálne Formula F1 by to mohlo ísť jazdiť. Čo tam také majú? Čo tam hodila Dornier 217? Neviem, ale vyzerá, že to prežilo. Ach jož. Kam by sme to hodili? Tu by sme to hodili. Lebo prečo nie? Rogo? To čo je za rogožník? OK, je to mŕtve. Neprežilo to svoj osud. No nič, vidíme sa v ďalšej bitke. No, ako prvú mapu máme mapu Severné Holandsko, či jak sa to volá. Áno, Severné Holandsko. No. Ja ich skúsim obísť, keď už mám túto plečku, ktorá je trošku naspidovaná aspoň. Reálne však tento tu ťažký tank ide rýchlejšie jak ja. Nechšel by som teraz pred asi 30 sekundami netrafil do tyčky, ale aj tak. Jak toto môže ísť rýchlejšie? Reálne to ani pancier nemá.
keďže to má aspoň pancier, tak si poviem, že no dobre, no tak to má ťažký pancier. Ale toto ani ten pancier nemá. Toto je proste plečka. Proste doslova plečka. Definuj plečku, dám tam proste, že francúzske tanky. OK, práve niečo skapalo. Čo sa tu práve deje? Opa. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Jej, mám umožnenú streľbu. Konečne som obrany schopný. Jej. Reálne, mohol som dať prvý kill za ten tank. To by bolo, že ultimátne super. To by som normálne, že vyskal. Bum. Ty kokos, normálne som niečo, že aj prebil. Kto by to bol povedal? Akurát neviem trafiť ani len cieľ, čo je, že... No, to je jedno, nebudeme sa na tým rozčuľovať. Mám prvý asist. Ty kokos, to bol jaký kill! Normálne profesionál. Kúkaj na ten profesionálny gameplay. A až na to, že ich tam neviem trafiť, tak to je profesionálny gameplay. To bolo šťavnaté. Mňam. Sklznutie. Som odrazil túto nepancierovanú plečku. V Taliansku. Dobre, že som ho tam trafil. Ešte druhú. Nech ho dorazím. OK, mám mŕtvého vodiča. A teraz bum, mŕtvy. Som. Nie. Tak možno, že ho ešte trafím. Mám mŕtvého veliteľa. On ma dingol. Super, tak je mŕtvy. Lebo dingol toto tu. To je... Dobre. Tak to je asi väčšia miera stupidity, jak som ja. Čo je dosť prekvapivé. Tam je dačo. Tam šiel Amtank. Odkiaľ ma to dinglo? Ja neviem. Ale dosť ma to straší. Dopadlo to výborne. Sem jen trochu šoku. Dobre. Dobre, fajn. 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Pekne. Dobre. Odkiaľ to ma to teraz strieľalo? Opa, tam je. Opa, Gangnam Style. Sexy lady. Pam, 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 pam. Dobre, čiže jeden je hen tam za domom a druhý je hen tam pred domom. OK, dobre vedieť. Až na to, že táto plečka náhodou celkom dosť toho vydržala. Akože nebudem klamať. Aha.
Reálne, ale kde je potom? Aha, tam je jeden. Hopa. Panzerkampfwagen 35T. Ja som dal 3 tanky a 2 asisty. Podľa mňa veľmi úspešná bitka zatiaľ. Normálne tá plečka prekvapila. Normálne tá plečka ma možno prekvapila tak, že začnem hrať francúzske tanky. Aj keď o tom dosť pochybujem, ale nevadím. To sa stáva. No. Skúsim tam tu 35T zničiť. I16 Chung 28. Ching Wang Wang Jing Wang. To bude zase nejaká čínska Xinjiang. Hu Qinguang to bude nejaká stíhačka. OK. Víťazí. Nepýtal som sa, či víťazí alebo nie. Ja mám 3 killy. Ja som spokojný. To by dostalo sem také rewardy, ty kokos, no to budú také šťavnaté rewardy. To bude normálne, že vyskúmam nový tank. Možno. Chlape, pozor, je tam PZKPFV 35T. Panzerkampfwagen. Ok, ja idem na svoje miestečko. Dvojplošník. Prosím vás, let's go zásah! Let's go! Ok, som spokojný, dal som zásah aeroplánu. Asistencia. Máme to normálne reálne dalo asistenciu za to, že som toto. Za to, že som v podstate spravil nič, ale však ok. Ja sa nesťažujem. Som dal jeden hit a už mi to platí rewardy. Ja sa nesťažujem, akože. Mne je to jedno, ja problém nemám žiaden. Čo to tu je za dvojhlavňová blbosť? Ok, vyzerá, že to prežilo. Čiže vyzerá, že je tu bezpečné prejsť. Aj keď s týmito plečkami si myslím, že to bezpečné nie je nikdy, ale... Stáva sa... Kritický zásah. Ty kokos, no tak, no dobre. Aspoň, že je mŕtvý. A nemám ani asist. Alebo mám asist. OK, ideme ťažiť na Bčko. OK, vyzerá, že je tu značne nebezpečné tu ísť. Lebo sú tu značne premotivovaní ľudia. Zasah! Ja som spokojný. 2 asisty. Čistá spokojnosť. Normálne by som mal už aj na atomovky. By som mal na atomovku, ale na atomovku nemám. Lebo som chudobná rodina. Som chudobná rodina. Ja som chudobná rodina. Chudobná rodina. Ok, to je tak divná pesnička. Ja ju radšej nejdem spievať. Ani neviem vlastne, čo to je za pesnička. Proste nejaká no-name random pesnička.
Kam im pošlem kamarátov s artilériou. Artilérisiou a ugada. Ale my už sme tam tak nakempení, že to už nemajú šancu, chlapci. No, moje francúzske tanky to tam úplne rozdrtili, za to môžu Kebyže nie sú moje francúzske tanky, nedajú ani jeden kill. By sme to všetko prehrali. My nevedeli nič. Však sa kúknite na moje štatistiky, som tretí. S Francúzmi byť tretí, to je normálne, to chce taký skill, že... Alebo brutálny luck. Myslím si, že to Bčko je správne u mňa. Nevadí, stáva sa. Takže tak, uvidím, že či ešte si ideme jednu bitku, alebo už ideme do hangáru. Uvidíme. Dám vedieť. A tak. Škoda, som chcel zostreliť ďalšie lietadlo, ale nebudem zostreľovať vlastného. I-16 to pichla do zeme. Gratulujem, chlape. Gratulujem. Tuto to zakempím a chlapci nemajú šancu. Chlapci, že ste tak obsadili Bčko, už keď tam ste takto nakempení. To je taká ťažká úloha, že to zvládnem len ja, alebo... Neby som ho teraz tak zničil, by som mal ďalší kill. Smrk. No nič, idem kúknúť, koľko máme času a uvidíme. No, dnešné video bolo oproti tým ostatným pomerne zábavné, si myslím. Takže nakoniec kamoš dostal dosť dobrý nápad dať tam Francúzov žabožrútov, čo by som k tomu povedal? S-35 som akurát vyskúmal. Určite mi to k niečomu bude. Určite. Určite sa idem po tohto Leclerca a po tohto Leclerca a po túto ani neviem, čo to je za raketová blbosť. Čiže do ďalšieho videa, ak to dáme 1000 lajkov, čo sa samozrejme nestane, ale ak to dáme 1000 lajkov do 3 mesiacov, dajme tomu, čo sa určite nestane, tak budem grindiť v offscreene Francúzov, dokým nedostanem Leclerca. Sľubujem. Čiže ďakujem za pozornosť, určite nechajte like, odber, komentár a zatiaľ čus.